V rozsiahlej, slnkom spálenej džungli sa kráľ Leo, mocný lev, chytil do krutej siete lovca. Jeho mocné revy sa zmenili na zúfalé, ozývajúce sa výkriky. Panika ho zachvátila, keď bojoval, jeho obrovská sila bola proti lanám k ničomu. Zúfalstvo, chladné a ťažké, sa usadilo v jeho kráľovskom srdci, sloboda sa zdala nemožná. Zrazu malá poľná myška, Cirska Kington, pribehla blízko. Pamätajúc, ako jej kráľ Leo kedysi ušetril život, ponúkla pomoc. Ach, kráľ Leo, zapískala myš, prosím, dovoľ mi ti pomôcť. Leo sa posmieval, ty, len myš, čo dobré môžeš urobiť? Ale ako sa vzdialené ľudské hlasy blížili, strach sa zmenil na zúfalú prosbu. Leova pýcha sa rozplynula, potreboval pomoc, rýchlo. Prosím, zareval, jeho hlas bol neobvykle tichý, mýlil som sa. Pomôž mi, malý priateľ. Cirska Kington okamžite začal ostrými zubami hrízť najhrubšie laná a pracoval neúnavne. Pomaly vlákna praskali, kým sa neobjavil veľký otvor. Posledným zatiahnutím sa Leo oslobodil. Pozrel sa na vyčerpanú myš s hlbokou vďačnosťou. Kráľ Leo sa v ten deň naučil silnú lekciu, nikdy sa nebojte požiadať o pomoc, lebo aj ten najmenší z nás môže ponúknuť najväčšiu pomoc. Hľadanie pomoci je odvážny čin, ktorý mení nemožné situácie na víťazstvá. Ak vás cesta kráľa Lea inšpirovala, prihláste sa na odber Slova Krepo pre ďalšie legendárne príbehy. Dajte like, ak túto lekciu dnes použijete, a komentujte, ktorý slávny príbeh by sme mali zdieľať na budúce.